Ahoj FNAFkáči a FNAFkáčky, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnešné video bude Five Nights and Freddy's 2. Mám 4. noc a som zvedavá, ako to proste prežijeme a som vonku, čiže sorry za zvuky a poďme na to. Tak. Budem natáčať aj Five Nights and Freddy's jednotku. Proste vidíte, má to zruším. Vidíte, hneď sa vám Mango zjaví, proste aj Foxy hneď, aj všetko možné. Vidíte hneď. Počkajte. Vidíte Foxy? Myslím, že to vám treba na neho svietiť. Vidíte, Mango už zmizla. No s Bohom. Taký chaos. Tak, nabijeme Music Box a sorry, ak to nebudem komentovať. Ale vypadne Foxáč. Troška mi to teraz bude sekať od začiatku. Vidíte, aha, a to ešte nezmizne. Ježiš, úplne, počkajte, ja to dám tikšie. Kto sa zlakol, nech napíše do komentárov. Ja som sa nezlakala, ja už som proste zvyknutá. Dáme si ešte si dáme jednu noc a to si potom ukončím, pretože nie som moc ako na verejnosti taká, ale ako natáčam, mám aj pár kanálov, ale to boli s takými hračkami, ale teraz nechcem byť taká malá, už mám 10 a proste napíšem, potom aj natočím špeciál, asi keď budem mať nejakých 50 odberateľov, tak dám špeciál za tých 50 odberateľov, že bude ako proste pár faktov o mne. Ja ani neviem, aké fakty, proste. Tak a teraz si nemusíme zahrať túto noc, ale môžeme si zahrať jednotku, ale ja to stopnem a nebudem to už komentovať, už to má 3 minúty 40, no skoro 4. Tak sa vidíme, fankáči a fankáčky. Prepáčte. No nie. Takže som tu späť. Ježišmaria, ako som sa zlakla. Úplne proste, že ešte mi pán nejaký vták bude pišťať. Dobre, tak ideme na to. Ja som sa normálne zlakla. Dám to troška tikšie, lebo to ja nemám taký zvuk moc ako rada. What? No tak sa nám to zastavilo. Sorry, ale to proste spadne a tak. Už to ide. Teda dúfam, že to pôjde. Tak. Vidíte hneď Bunny. Aha.
Tam je Bunny. Čekaj tam. To by mal potom bežať Foxy. Ja sa s vami učím a ahoj.